22. rokovanie župného parlamentu sa uskutočnilo netradične. Kraj využil novú legislatívnu možnosť a v pondelok 27. apríla 2020 o 13. hodine zasadol v náhradnom termíne za neuskutočnené marcové zasadnutie TSK. Ešte predtým, než budeme hlasovať o prvom hlasovaní, chcem vás poprosiť, že ako to hlasovanie bude prebiehať. Potom požiadam skrutátorov, aby zrátali počet poslancov, kto ako hlasuje. Potom poprosím, a to bude z každého hlasovania, takéhoto bude urobený fotozáznam hlasovania, čiže screenshot celej obrazovky. Vy budete stále, prosím vás, držať tú voľbu, za ktorou si teraz stojíte. Je to prvýkrát v histórii Trenčianskej župy, zvolali toto zastupiteľstvo a toto zastupiteľstvo sa konalo formou videokonferencie, ale je to z toho dôvodu prebiehajúcej mimoriadnej situácie, ktorá je spôsobená šírením koronavírusu. Troška sme mali obavy na začiatku, že keďže to bude formou videokonferencie, že koľko poslancov sa tejto videokonferencie zúčastní. Zo 47 poslancov zastupiteľstva Trenčianskeho samosprávneho kraja sa tohto zastupiteľstva zúčastnilo až 45 poslancov, čiže zastupiteľstvo bolo uznášania schopné. Poslanci, hlasujeme. Online rokovanie v prázdnej zasadacej sále nebola jediná novinka. Druhý taký dôvod, alebo druhé také prvenstvo, ktoré máme ako Trenčianska župa, je to, že prvýkrát bolo celé zastupiteľstvo tlmočené v posunkovej reči. Tak to budeme robiť aj na ďalších zastupiteľstvách, pretože k otvorenosti župy patrí aj to, že chceme, aby tomuto rozumeli aj ľudia, ktorí majú určitý handicap. Program 22. rokovania Trenčianskeho samosprávneho kraja spolu s vyhláseniami si budete môcť pozrieť v pripravovanom dokumente. Radovan Masár, Televízia Pohoda.